Vitaj vo svojom bezpečnom priestore. Urob si pohodlie, čo najviac vyhovuje tvojmu telu. Keď nájdeš vhodnú polohu, nadýchni sa a všetko ťažké vydýchni von. Tvoje telo si už možno samo vypýtalo tento priestor. Súčasný zdravotný stav ťa možno chtiac nechtiac prinútil spomaliť. Prinútil nechať telo odpočívať. Telo aj myseľ. Obráť svoj zrak k dnu a sleduj svoj dých. Nemusíš robiť nič. Nemusíš nič meniť. Len sleduj, ako sa ti dvíhajú časti tela pri tom, ako dýchaš. Ak sa ti nedá dýchať nosom, pokojne dýchaj cez ústa. Aké myšlienky ti idú hlavou? Sú pomalšie? Prehlušuje ich nejaká bolesť? Ďalej sleduj svoj dých a tmu za viečkami. Ak sa vyskytne nejaká myšlienka, len ju chyť a pusti a zase sa vráť dnu. Pomaly môžeš opustiť všetky svoje myšlienky a preskenovať svoje telo. Ako sa má? Ako sa majú tvoje nohy, kolená, stehná, bedrá, brucho, trup, chrbtica, krk, hrtan, ruky, ramená, brada, líca, nos, čelo, vlasy. Ako sa majú tvoje orgány? Ktorú časť tela teraz najviac cítiš? Kde sa akumuluje prípadná bolesť? Keď skenuješ svoje telo, zisťuješ, že aj teraz, v tomto momente robí všetko pre svoje uzdravenie, pre tvoje uzdravenie. Všetko, čo sa teraz deje, je proces liečenia. Tvoje telo je silné a môžeš mu pomôcť. Tmu za tvojimi viečkami postupne vystrieda svetlo.
Tvoje telo leží na teplej pôde, pokrytej trávou, na teplej zemi. Dopadá na teba jarné slnko. Cítiš jeho hrajivé lúče na končekoch prstov, na nohách, na rukách, aj na hrudi. Svetlo pokrýva celé tvoje telo. Lúče cítiš najmä na bolestivom mieste. Možno s ťažkosťou a možno s ľahkosťou dýchaš. Vdychuješ čistý, svieži, tak akurát chladivý vzduch, ktorý ťa aj napriek tomu zahrieva. Vo vzduchu cítiš liečivé vône, bylín a sladkej vody, ktorá je na blízku. Počuješ, ako žblnkoce. S týmito vôňami vdychuješ aj lúče slnka. S nádychom vstupujú do tvojho tela, až sa rozsvieti celá tvoja hruď. S výdychom lúče cestujú na miesto, ktoré sa potrebuje vyliečiť. Tam sa rozlievajú, obaľujú poškodené tkanivá. Znovu sa nadýchneš svetla, ktoré z tvojej hrude postupne putuje a s výdychom sa rozlieva na mieste, ktoré ho potrebuje. Lúče ho obaľujú a hrejú. Nadýchneš sa svetla a vydýchneš ho na liečiace sa miesto. Pokračuješ. Cítiš, ako procesy ožívajú. Slnko dodáva tvojmu telu viac energie. Pokračuješ v dýchaní, no teraz presunieš svoju pozornosť dovnútra svojho presvetleného tela. S nádychom sa miesto, ktoré sa lieči, sceľuje a obnovuje. S výdychom posielaš mŕtve baktérie či vírusy preč zo svojho tela. S nádychom sa posilňuje tvoja obranyschopnosť. Biele krvinky vypratávajú preč poškodené tkanivá. A s výdychom posielaš poškodené bunky preč zo svojho tela. S nádychom dodáš energiu svojmu imunitnému systému. A s výdychom posielaš preč, čo do tvojho tela nepatrí.
pokračuješ v dýchaní. Všetko je na dobrej ceste. Tvoje telo sa uzdravuje. Tráva, na ktorej ležíš, začína postupne rásť. Veľké, široké, vlhké listy obalia tvoje telo do príjemného, chladivého či hrejivého zábalu. Ležíš a cítiš, ako vlhké listy liečia. Konečne príde uvoľnenie od prípadnej bolesti. Je ti lepšie. Dôveruješ ceste liečenia a zreteľne si pamätáš, ako sa cíti tvoje telo, keď je zdravé. Vidíš a cítiš tento zdravý stav, tento normálny stav tela, ako svetlo na konci tunela. O chvíľu sa tam dostaneš. Len pokračuj v dýchaní, výživnom stravovaní a odpočinku. Si na ceste k zdraviu.